Termín na podávanie odložených daňových priznaní sa blíži. Do konca júna môžu firmy využiť super odpočet na vedu a vývoj. Práve ten im umožňuje znížiť svoje daňové povinnosti a uvoľniť prostriedky na svoj ďalší rozvoj. Viac o tejto téme si teraz povieme s Marekom Repkom, odborníkom na super odpočet zo spoločnosti Aiming. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Pán Repko, povedzme si najprv k tým termínom, ktoré treba stihnúť, na čo by sme nemali zabudnúť. No, super odpočet sa viaže na dátum podávania daňového priznania. To znamená, že firmy, ktoré ešte nepodali daňové priznanie, majú teoretickú možnosť uplatniť super odpočet aj v tomto odloženom termíne. Ale pokiaľ firmy už podali daňové priznanie, tak pre nich vzniká samozrejme priestor na to, aby sa možno venovali trošku viac tej metodike a príprave tých podkladov na ten ďalší rok, aby mohli práve maximalizovať ten potenciál. No a teraz poďme k tomu super odpočtu. Čo je to vlastne za nástroj a na čo slúži? Super odpočet z pohľadu štátu je nástroj na podporu inovačného ekosystému. Je to v podstate jediný systematický nástroj, ktorý je aj funkčný a ktorý sa u nás využíva. A na druhej strane z pohľadu firiem je to nástroj, pomocou ktorého si môžu spoločnosti znížiť svoj daňový základ a venovať sa tak výskumno-vývojovým alebo inovatívnym projektom. Čo môže firma získať super odpočtom? Koľko peňazí možno môže ušetriť? Super odpočet generuje viac ako 88 000 eur v priemere v rámci teda tej úspory na daní z príjmu. Takže to už môže byť zaujímavá čiastka pre tie firmy, aby s ňou mohli práve ďalej napredovať. No a to sa ale bavíme o firmách, ktoré ten super odpočet využívajú. Ten priestor na to tam samozrejme ešte je relatívne málo využívaný tento nástroj a v princípe tie spoločnosti môžu ušetriť až 21% z tých výdavkov, ktoré investujú do takýchto výskumno-vývojových alebo inovatívnych projektov. Čo sú to vlastne za projekty? Ak by ste mohli uviesť nejaký príklad, nech si vieme predstaviť, čo je to vlastne inovatívny projekt na výskum a vývoj. Toto je častý jav, kde si spoločnosti alebo daňovníci myslia, že sa super odpočet týka iba firiem, ktoré sa špecializujú na výskumno-vývojové aktivity, alebo sú to presne vývojové centrá a podobne. No ale opak je pravdou. Super odpočet je veľmi jednoduchý a priamočiary nástroj, ktorý pomáha firmám bez akéhokoľvek nejakého obmedzenia, rozdielu, nepodlieha žiadnemu schvaľovaniu. No a tým pádom tie projekty, ktoré si tie firmy môžu uplatniť, sa posudzujú iba na úrovni znalosti tých konkrétnych firiem. To znamená, že firmy, ktoré sa venujú napríklad vývoju nových produktov, alebo to môžu byť firmy, ktoré teraz je veľmi populárna aplikácia umelej inteligencie a podobne. Čiže toto všetko môžu byť projekty, ktoré sú uplatniteľné. Nemusí sa jednať o vývoj na svetovej úrovni, ale vždy sa porovnávajú znalosti tej spoločnosti. Čiže nehrá rolu veľkosť tej firmy? Nie. Toto obmedzenie tam taktiež nie je. Čiže ani zameranie tej firmy. Máme klientov, ktorí sú z oblasti IT, z oblasti automatizácie, z oblasti chémie, výrobného priemyslu a tak ďalej. Čiže naozaj aj potravinárstvo je jeden z takých veľmi silných segmentov. Takže to rozpätie tých firiem je naozaj široké. Koľko podnikateľských subjektov na Slovensku využíva túto možnosť super odpočtu? Je to inštitút, o ktorý majú naše firmy záujem? Určite áno, ale žiaľ to povedomie o super odpočte je zatiaľ relatívne nízke. A toto je tiež jeden z tých spôsobov, že sa snažíme robiť tú osvetu, aby firmy vedeli o tom, že ten nástroj tu je a že ten nástroj tu je pre nich. Takže štatisticky ten super odpočet využíva približne 500 firiem. Myslím si, že celkovo ho využilo zatiaľ menej ako 1000 firiem, aspoň raz, ale každoročne ho využíva asi tak do 500 firiem. Akú budúcnosť má tento inštitút? Aké sú s ním plány? Tak ja verím, že veľmi svetlú, pretože je to, ako som už spomenul, jediný nástroj, ktorý systematicky podporuje a motivuje firmy k tomu, aby sa púšťali do takých nových projektov, s ktorými ešte nemajú skúsenosti. Takže my sme členmi pracovnej skupiny pri úrade vlády a pracujeme na novom znení zákona, ktorý by mal ten odpočet priblížiť aj firmám, ktoré aktuálne nemajú nárok na jeho uplatnenie, pretože super odpočet sa viaže na daňový základ a
to je jedna z takých tých oblastí, kde napríklad startupy alebo menšie začínajúce spoločnosti tie zisky ešte nedosahujú a preto ten odpočet pre ne ešte nemusí byť taký zaujímavý. Slovensko vynakladá na inovácie a výskum podľa prieskumov 0,9% HDP. Je to zhruba 1 miliarda. Ak by sme to porovnali s inými krajinami, tak je to dosť málo. Spolu s Rumunskom, Maltom a Lotyšskom sme vlastne v tom rebríčku krajín podporujúcich inovácie v podstate na chvoste. Prečo je to z vášho pohľadu takto? No, jeden z tých dôvodov môže byť práve ten, že nedostatočne podporujeme tie výskumno-vývojové aktivity. Že tu u nás neexistuje to podhubie, ktoré by pomáhalo firmám a motivovalo ich k tomu, aby sa púšťali do takýchto projektov. Vo všeobecnosti platí ten narratív a často sa to spomína, že nechceme byť tou montážnou dielňou Európy a toto je práve jeden z tých spôsobov, akým to môžeme zvrátiť. Takže žiaľ, zatiaľ u nás podpora tých inovácií a podpora celého tohto ekosystému nefunguje. Prečo je vlastne podpora inovácií pre nás dôležitá? Veľa o tom hovoria aj naši politici, že dôležitý je výskum, vývoj, inovácie, vzdelanosť na úroveň ľudí. Aký to má vlastne vplyv na náš taký úplne každodenný život? Tak áno, hovoria o tom veľmi veľa, ale žiaľ u nás vo väčšine prípadov fungujú skôr také tie krátkodobé riešenia pred tými dlhodobými. No a vývoj inovácie je oblasť, ktorá generuje a prináša ten ekonomický úžitok spravidla až oveľa neskôr. Takže aj z tohto titulu je veľmi dôležité podporovať firmy, aby sa venovali týmto aktivitám. No a samozrejme, to, čo som povedal aj pred chvíľou, nechceme byť montážnou dielňou Európy, nechceme, aby od nás šikovní ľudia odchádzali. No a práve superodpočet môže byť jeden z tých nástrojov, ktorí môžu výrazným spôsobom zmeniť fungovanie týchto firiem a nastavenie týchto ľudí. Čo sa týka tej dennodennej nejakej praxe, kde sa môžeme stretávať s takýmito projektami, tak myslím si, že každý sa už stretol s tou umelou inteligenciou a s jej aplikáciou, s ktorou sa stretávame už naozaj v najrozmanitejších podobách a prakticky každodenne. Takže to môže byť napríklad jeden z takých tých najjednoduchších príkladov. Tu by mala nastúpiť aj kyberbezpečnosť. Viacerí odborníci hovoria, že našim najväčším bohatstvom sú práve naši šikovní ľudia, alebo teda perspektívne firmy. Aktuálne informácie z trhu práce už dlhodobo hovoria o tom, že máme málo šikovných ľudí, ale skôr nízko kvalifikovaných. Kde vidíte najväčšie rezervy v tomto smere? Myslím si v prvom rade, že máme veľmi veľa šikovných ľudí, že to je práve tá naša najväčšia devíza. Žiaľ, odchádzajú do zahraničia za tými výzvami, za tými podmienkami, ktoré im dokážu v zahraničí ponúknuť. No a jeden z tých problémov je práve chýbajúca systematická podpora takýchto inovácií, pretože tým by sme dokázali vytvoriť priestor pre firmy, aby boli konkurencieschopné. A tým, že budú konkurencieschopné aj voči firmám, ktoré fungujú mimo Slovenska, tak práve dokážu pritiahnuť tých ľudí. Naša skúsenosť je taká, že veľmi veľa našich klientov má problém zohnať šikovných, kvalifikovaných ľudí aj z toho titulu, že tí ľudia hľadajú výzvu. A tí ľudia hľadajú projekty, ktoré nebudú úplne rutinné. Takže je to opäť, sa vraciame k tomu, že tie inovácie a ich podpora je životne dôležitá aj pre ten nejaký budúci ekonomický rast našej republiky. Dobre, ešte si zopakujme, tak teda tie termíny do konca tohto mesiaca je možné uplatniť si super odpočet. Čo teda by tá firma, ktorá by to možno chcela využiť, mala v tomto momente urobiť ako prvé? Ak sa nevenovali ešte príprave odpočtu, tak naozaj odporúčam nájsť si kvalifikovaných odborníkov, ktorí by im pomohli previesť ich tým procesom, pretože príprava toho odpočtu môže byť, napriek tomu, že to je jednoduchý nástroj, tá príprava odpočtu môže byť náročná, hlavne z pohľadu identifikácie tých projektov po tej technickej stránke, ktorá je kľúčová. To bol Marek Repko. Ďakujeme veľmi pekne a prajeme ešte pekný deň. Ďakujem veľmi pekne.